Poďme sa pozrieť na bylinnú zmes, ktorá je navrhnutá pre viac energie a vitality. Čo ale naozaj stojí za skutočnou vitalitou? Je to len jeden silný impuls, alebo niečo viac? Sila tejto zmesi spočíva v komplexnej podpore z 3 osvedčených bylín. No pozor, nejde o náhodný mix. Všetko je postavené na princípe funkčnej synergie. To znamená, že byliny sa tu navzájom posilňujú a ich spoločný účinok je silnejší. Zmes tak plní 3 hlavné úlohy, ktoré spolu vytvárajú jeden vyvážený celok. Poďme na prvú zložku. Je ňou ženšen, ktorý tvorí energetický základ celej zmesi. Funguje ako adaptogén, takže zvyšuje odolnosť voči stresu a podporuje životnú energiu. Druhou zložkou je ginkgo. To si môžeme predstaviť ako taký most pre myseľ. Ginkgo totiž podporuje prekrvenie, čo vedie k mentálnej sviežosti a lepšiemu sústredeniu. A do tretice, kotvičník. Ten celej zmesi dodáva fyzickú silu a ukotvenie. Práve kotvičník doplia adaptogénny účinok a zameriava sa na posilnenie fyzickej vitality. Ako vidíme, každá bylina má svoju presnú úlohu. Spolu tak vytvárajú komplexný systém. Výsledkom teda nie je nejaká prehnaná stimulácia, ale skôr harmonizujúca a podporná zmes. Dobre, a pre koho je teda takáto zmes vlastne určená? Hodí sa pri zvýšenej záťaži, únave alebo keď treba jednoducho podporiť koncentráciu. A tak sa môžeme zamyslieť. Je práve harmónia bylín tým pravým kľúčom k našej rovnováhe?